Spoločne s nami žije v mestách a na sídliskách veľa štvornohých priateľov, o ktorých sa je nutné kvalitne postarať aj v mestskom prostredí. Určite je potrebné chodiť so psíkom každý deň von minimálne 3-krát denne, s tým, že jedna tá prechádzka, minimálne jedna, by mala byť dlhá, poriadna, aby sa ten psík vybláznil. Na každom sídlisku sú venčoviská, teda v Košiciach na každom sídlisku je tých venčovisk veľa. Oni sa môžu psíkovia tam kontaktovať, socializovať. Pokiaľ mám psíka, s ktorým nechcem chodiť na venčovisko, alebo je to venčovisko príliš vzdialené, tak môžem využiť napríklad lesíky, ktoré sú poblízku. V nedeľu sa v Ťahanovciach uskutočnil prvý ročník Dňa psíkov. Ten sa nezaoberal iba psíkmi s rodinami, ale predovšetkým tými, ktorí tu svoju ešte len hľadajú. Adoptívny rodič musí však splniť niekoľko podmienok. Podmienky na adopciu psíka je v podstate tak, že my veľa s tými rodinami rozprávame. Musia mať nejaký vzťah k tomu psíkovi, veľa sa pýtame, stretávame sa a v podstate tá láska, to proste musí tam tak akože sadnúť. Naozaj chcem vyzvať občanov, keď už na Vianoce napríklad ako si darček dajú, tak jednoducho o ten darček sa treba aj postarať. To je ako v dobrom. Veľmi smutno mi je, keď idem autom napríklad a niekde je ako ten psík čaká na nejakého pána a nie je to, by som bol čestné ani seriózne, nejaká to psa na ulici len tak. Ten pes je tiež tvor. Psi najskôr pomáhali človeku pri love, neskôr sa stali strážcami a ochrancami ľudských domovov. Dnes ich už väčšina ľudí vníma ako domácich maznáčikov a členov rodiny. Ja si myslím, že psík je stále psík, ale je to súčasť rodiny. Nie je to ako človek, že úprimne si nemyslím, keď niekto hovorí, že psíky sú deti, tak to nie je pravda. Sú to stále psíky, ale je to súčasť rodiny. Samozrejme, že ho považujem za člena rodiny, beriem ho v podstate všade, kde sa dá. A mám doma ešte jednu zachránenú z ulice v podstate, takže berieme ich ako členov rodiny jednoznačne. Nikola Macejová, Telke.